Krasava. Toto je Vitolda. A my sme Lentilky. Počkaj. Krasava. Vitolda. Toto je Krasava. Toto je Vitolda. A my sme Lentilky. Áno, Lentilky. To mám ja povedať, či ty? Ty. Jaj. Toto je Krasava. Toto je Vitolda. A ja som zase dvíhala plecia. A zase mám divný hlas. Toto je Vitolda. Toto je Krasava. Zase naopak. Krasava. Vitolda. A my sme Lentilky. Ja už si to mala povedať, no nevadí, zruš. Počkaj, stop. Nemáš veľmi sem. Nie. Vicky. No. Uba. Drahí priatelia. Naša šiška, ktorú ste mi určite nepoznali. Aha. Drahí priatelia. Naša priateľka... Počkaj, vážne som povedal priateľa, nemôžem. Drahí priatelia. Naša priateľka... Počkaj, vážne som povedal priateľa, nemôžem. Jaj. No, takže ja som Vitolda a... No, takže ja som Vitolda, dobre. A som závislá od lentiliek, šišiek a áno, možno budem kopírovať Goga a iných youtuberov. Som Krasava, mám rada obchod